A prístupnosť je hneď jeden z prvých článkov, pretože keď je prostredie neprístupné, tak sú tomu človeku odobraté rôzne práva. Že ten prístupnosť je ako keby prerekvizitou pre naplňanie ostatných článkov dohovoru. Pretože keď napríklad je bariérová škola, tak ten človek nemá prístup ku vzdelaniu. Alebo aký benefit ekonomický prinesú bezbariérové stavby, tak tam hovorili aj o tom, že sa zvýši prevádzková kvalita objektu. Dokonca, že ten objekt, ktorý je navrhnutý podľa princípov univerzálneho navrhovania, má vyššiu cenu na trhu. Čiže my vždy hovoríme, že keď je tam nejaká plocha, ktorá má prepúšťať vodu, vždy by tam mal byť nejaký pás priechodný aj pre tých chodcov. Má sa zaviesť tzv. Vyhlásenie projektanta o tom, že tá stavba bude bezbariérovo prístupná. Lebo znovu sa nedá nejakým spôsobom dosiahnuť to, aby ten úradník kontroloval ten súlad projektu s tou legislatívou. Čiže keď aspoň sa teda domnievajú, lebo to sa robilo v spolupráci s Úradom pre územné plánovanie a výstavbu, že keď ten projektant také vyhlásenie podpíše, tak automaticky sa zaväzuje alebo nejakým spôsobom vyhlasuje, že to dodržal. Hej. Vzhľadom na opatrenia ministerstva práce, keď prijali úplne nové zákony o sociálnych službách, o financovaní sociálnych službách, o posudkovej činnosti, tak to smeruje k tomu, že ľudia budú v budúcnosti omnoho viac opatrovaní vo vlastných bytoch ako v zariadeniach. Čiže ten bytový fond na Slovensku absolútne nie je pripravený na opatrovanie tých seniorov v domácom prostredí. Bezbariérový byt je byt, ktorý sa stavia špeciálne pre ľudí na vozíku, hlavne, hej. Ale upraviteľný byt je myslený práve pre tú starnúcu populáciu. Pretože tí seniori, keď budú opatrovaní doma, môže sa stať, že bude postupne odkázaný na pohyb na vozíku, tak hneď je potrebné na to myslieť. Hej. To znamená, keď ja staviam bytový dom, tak už by všetky dvere mali byť napríklad 80. Dobrý deň, pani docentka. Ďakujem. Vítajte u nás v Centre adaptácie a odolnosti. Ďakujem za to, že ste prijali moje pozvanie. A ja by som povedal, vy ste docentka, architektka, pracujete na Fakulte architektúry Slovenskej technickej univerzity a vašou špecializáciou je niečo, čo sa nazýva univerzálny dizajn. Ja to najprv vysvetlím trošku ako keby tak v skratke, o čom by to asi malo byť, alebo o čom to vníma drvivá väčšina. Univerzálny dizajn sa v podstate vníma ako návrhovanie pre osoby so zníženou schopnosťou pohybu. A orientácie? To som ja chcel práve povedať, a vy ste to dovysvetľovali, že ja poviem, že ako to vníma, by som povedal, taká väčšinová aj odborná verejnosť. Inými slovami, že to je vlastne návrh práve preto, ako keď to tak vulgarizujem, že aby sa niekam dostal vozíčkár. Áno? Proste je to o nejakej rampe. Vy ale viete, že to nie je celkom tak, že ten záber je ďaleko širší, pretože presne nie len to schopnosťou pohybu, ale schopnosťou orientácie. To znamená, že tá téma je ďaleko obšírnejšia, ako sú rampy do objektov, a preto by som chcel, aby ste nám vlastne teraz priblížili, vysvetlili, čo to ten univerzálny dizajn vlastne je. Najprv teda, čo to znamená, a potom neskôr sa dostaneme k tomu aj, že k histórii toho, ako vlastne tento prístup v navrhovaniu vlastne sa vyvíjal v minulosti, kam smeruje a kam sa dostal za tých 30 rokov. Áno? Čiže najprv, čo to teda je ten univerzálny dizajn? Tak to, čo ste vypovedali v úvode, to bol skôr to bezbariérové navrhovanie, ten tradičný prístup, ktorý bol v minulom tisícročí. Ale to univerzálne navrhovanie vlastne je navrhovanie pre všetkých ľudí. Tak je to definované aj v definícii. Ale tak, aby to prostredie mohli užívať aj tí, ktorí majú nejaké obmedzenie. Čiže nevytvárame nejaké špecifické riešenia pre ľudí na vozíku alebo pre nevidiacich ľudí,
ale navrhujeme prostredie tak, aby ho mohli užívať čo najväčšia skupina ľudí, hovoríme o diverzite užívateľov. Čiže je to úplne opačný prístup ako ten, ktorý sa bral v minulosti, že sa vytvoril nejaký priemerný človek, napríklad Vitruvius Man alebo Modulor, podľa ktorý bol ako keby mierka na navrhovanie toho prostredia, ale to univerzálne navrhovanie práve berie do úvahy tú diverzitu tých užívateľov a nie je to vlastne to spriemerovanie. Hej? Čiže sa berie do úvahy skoro každý. Hej? A hľadajú sa nejaké riešenia, ktoré vyhovujú čo najväčšej skupine užívateľov. Čiže ako veľmi stručne povedané. No. Čiže keby som to mohla vysvetliť, tak napríklad bezbariérové navrhovanie je navrhovanie nejakých špeciálnych riešení pre nejakú skupinu osôb. A poviem príklad, napríklad schodisková plošina. Hej? To je špeciálne riešenie pre nejakú skupinu. Ale výťah je univerzálne riešenie, lebo ho môžu použiť všetci. To je ako úplne jednoduché. Alebo aj rampa môže byť univerzálnym riešením pre zmene stavby, lebo po rampe môžu ísť všetci. Dokonca mnohokrát sa na staniciach, keď sa debarierizujú stanice, tak sa namiesto schodov celá chodba rieši ako rampa. To už je univerzálne riešenie, ktoré užívajú všetci ľudia. O to ide, že nemáme segregovať tých užívateľov, že tade to pôjdu vozíčkári a tade to pôjdu zdraví. Hej? Čiže to univerzálne navrhovanie sa snaží hľadať také riešenia, aby všetci na rovnocenne tie priestory dokázali užívať bez akejkoľvek formy diskriminácie alebo segregácie. Teraz sa zamýšľam nad tým, že to je teda úplne obrátený prístup, ako si myslím, že väčšina ľudí to chápe, že väčšina ľudí, že tu mám, presne ako ste povedali, tu mám nejakého priemerného človeka a musím vytvoriť popri tom, pre ktorého som navrhoval, musím vytvoriť ešte nejaké prvky, aby to mohol užívať aj niekto druhý. Áno. Samozrejme iným spôsobom, lebo iné prvky som pre ňoho vytvoril, práve aby tam je tomu sa na to miesto dostal. Áno? Teraz trošičku taká kacírska myšlienka, ale teda keď sme zrušili toho univerzálneho človeka, tak čo potom také, lebo keď ste spomenuli teda takého nejakého modulárneho alebo takého toho štandardného človeka so štandardnými schopnosťami, štandardnými proporciami, tak jak sa dá potom, keď pôjdeme do nejakého detailu, dá navrhovať teraz napríklad aj pre človeka, ktorý má 150 cm a pre človeka, ktorý má 2,7 m, akože rovnaký priestor s rovnakými parametrami? Áno. No práve hovoríme napríklad o dosahu človeka. Čiže stojaci človek dosiahne do vyššej výšky ako sediaci človek napríklad. Čiže my sme stanovili, že sediaci človek dosiahne do výšky maximálne 140 cm, optimálne do výšky 1,20 m a myslíme si, že ten stojaci človek tiež vie dosiahnuť do výšky 1,20 m. Čiže keď robíme nejaký vypínač alebo nejaký ovládací mechanizmus, tak ho dáme do takej výšky, aby tam dosiahol aj stojaci, aj sediaci človek. Hej? Čiže dá sa to. Ale niektoré veci sú také, ktoré sú aj v rozpore, lebo napríklad človek na vozíku potrebuje úplne iné veci ako človek napríklad nevidiaci, pretože rozhranie povedzme chodníka a vozovky, ten človek na vozíku by chcel úplne plynulý prechod, ale zase nevidiaci človek nevidí, kde to rozhranie je. Čiže on by potreboval ten obrubník mať napríklad aspoň 2 cm, aby ho dokázal identifikovať nášlapom alebo tou technikou bielej palice. Ale už vieme, že tam musíme dať aj ten várovný pás s tými polgulovitými výstupkami a tým pádom už to vie identifikovať aj ten nevidiaci človek. Čiže stále sa hľadajú, pri každom detaile sa hľadajú také prvky, aby dokázali to prostredie používať alebo aj vnímať ľudia s rozličnými schopnosťami. Takže je to naozaj také testovanie, ale už vlastne to univerzálne navrhovanie bolo vymyslené už niekedy v 86. roku v minulom storočí, čiže už o tom veľmi veľa vieme a boli vydané, napríklad aj teraz bola vydaná európska norma na tvorbu bezbariérového prostredia. Čiže je tam strašne veľa prvkov, už je to, povedala by som, že je to celé už vymyslené, hej. Že to už sú naozaj detaily, s ktorými sa dá ešte zaoberať, ale teraz je tá úloha, aby sme to nejakým spôsobom premietli do praxe. Tu je jedna dôležitá vec, o ktorej my sme sa aj predtým bavili, kde zostáva podľa mňa pri týchto štandardoch navrhovania jedna vec zásadne nepochopená.
Historicky je to táto celá situácia s navrhovaním pre osoby so zníženou schopnosťou pohybu, ako som na začiatku povedal, vnímané, že sa teda navrhuje, aby sa niekde dostal človek na vozíku. Áno? Ale a to potom by mohol byť argument, no ale veď koľko takých ľudí je, áno, že prečo sa to teda kvôli pár ľuďom robí, hej, takýto nejaký zvrátený argument. Každopádne, ale to nie je, to nie je len o tom, o tejto proste nutnosti používať teda vozík, ale to je úplne ďaleko širšia skupina ľudí, pretože my sa bavíme človek na vozíku, my sa bavíme povedzme človek o barliach alebo o takom tej... Má rolátor. Potom sa bavíme o človeku teda nevidiaci. Samozrejme človek, čo nepočuje, tiež má nejaké, lebo zase je vystavený nejakým rizikám v tom prostredí a nejakým spôsobom na niečo by mal byť upozornený. A rozhodne, čo sa bavíme, ešte je aj veľká skupina, je senior. Pretože úplne logicky ten senior nemá tie fyzické schopnosti toho mladého, zdravého človeka, čo už len keby sme sa bavili povedzme o výške autobusu. Hej, nesúvisí to teda s našou témou, ale napríklad, áno. Aké ešte skupiny by ste do tohto zoznamu, čo som práve povedal, zaradili? Napríklad boli vykonané ekonomické štúdie, že koľko alebo aký benefit ekonomický prinesú bezbariérové stavby, tak tam hovorili aj o tom, že sa zvýši prevádzková kvalita objektu. Dokonca, že ten objekt, ktorý je navrhnutý podľa princípu univerzálneho navrhovania, má vyššiu cenu na trhu. A to je práve preto, lebo napríklad aj pri tom zásobovaní sa používajú rôzne, napríklad rudly, alebo nejaké vozíky. Takže keď je ten objekt bezbariérový, tak aj tá prevádzka aj funguje o mnoho lepšie. Keď si zoberieme napríklad len zariadenia sociálnych služieb, ako socialistické, ktoré majú plno bariér, tak tam naozaj sa tí zamestnanci o mnoho viac narobia a musia prenášať všeličo. A keď je to ten objekt plne prístupný, tak vlastne to je o mnoho funkčnejšie. Že treba to brať tak, že on zvýši tú kvalitu toho prostredia pre všetkých užívateľov. Teraz ma napadá, dokonca aj pre človeka, čo sa sťahuje do bytovky. Áno, že to není, že každý z nás môže sa nastať v situácii, kedy mu ten bezbariérový prístup vyslovene vyhovuje. Za normálne okolnosti mu nevadí, ale sú situácie, kedy mu vyslovene vyhovuje. Zoberme si stanicu, keď nesieme nejaký ťažký kufor alebo letisko. Tak keď mám bezbariérový prístup, tak to všetko môžem si pekne odviesť výťahom a keď nemám výťah, tak to nesiem v rukách po schodisku. Na stanici máme asistentov, ktorí pomáhajú vynášať kufre. Čiže museli platiť tých asistentov na to, aby pomáhali tým cestujúcim. Aby teda zvýšili tú kvalitu. Ja by som teraz na chvíľku odbočil ste spomínali teda, že tento princíp, jeho história siaha do 86. Tak skúste nám priblížiť ako keby tú históriu vývoja tohto konceptu navrhovania. No veľmi stručne vznikla v Spojených štátoch amerických, pretože tam bolo veľa vojenských veteránov po vietnamskej vojne, ktorí sa začali domáhať svojich práv a vtedy vysokoškolský Pratt Institute v New Yorku sa začal týmto zaoberať. Aj architekt, ktorý bol na vozíku, volal sa Ron Mays, teda zadefinoval 7 princípov univerzálneho dizajnu. Vtedy sa jednalo viac o dizajn produktov ako o dizajn prostredia, ale postupne sa tá téma rozšírila na všetky oblasti života. Lebo dnes už sa univerzálny dizajn dá aplikovať nielen na fyzické prostredie, ale napríklad aj na vzdelávanie, pretože aj vzdelávať povedzme študentov so špecifickými potrebami vieme podľa princípov univerzálneho dizajnu. Čiže sa to postupne vyvíja, stále sa tá téma prehlbuje a dá sa naozaj použiť v rôznych oblastiach života, napríklad aj pri poskytovaní služieb alebo pri nejakých divadelných predstaveniach sa dá aplikovať univerzálne navrhovanie. Čiže aj to predstavenie sa môže sprístupniť užívateľom s rôznymi
povedzme obmedzeniami, že sa povedzme ten jazyk transformuje aj do nejakého písaného textu, že sa dá vnímať rôznymi spôsobmi. Hej. Čiže tu ide o to, že jednu vec ja dokážem alebo teda sprostredkovať tým užívateľom viacerými spôsobmi. Hovoríme o multisenzorickom navrhovaní. Čiže niečo nemusíme vnímať iba zrakom, ale aj zrakom, aj sluchom, alebo zrakom a dotykom. Čiže najmenej 2 spôsobmi zmyslového vnímania sa každá jedna vec dá ako keby sprostredkovať. Hej. Čiže keď mám napríklad požiarny alarm, tak nestačí, že len blíka, ale musí ešte aj húkať. Hej. Čiže ten, čo nevidí, tak ho počuje. Húka, áno. Čiže ide o to, že ten, čo nevidí, tak počuje. Hej. A takto sa dá naozaj uvažovať napríklad, keď máme nejaké expozície v múzeu, tak vieme tú expozíciu sprostredkovať nielen zrakovo, ale aj akusticky. Dokonca už máme všelijaké hmatné modely, že aj dotykovo pre tých, ktorí napríklad nevidia. Takže a dokonca aj napríklad čuchom. Hej. Čiže je veľa, všetky tie zmysly sa dajú zapájať do toho, aby človek dokázal lepšie vnímať to prostredie. To zaberá takú škálu situácií v rámci teda akože spoločenskej interakcie, by som povedal, že to už ani není, že manuál pre navrhovanie, to už je skôr taká životná filozofia, by som až povedal. Áno, určite. Ako súvisí to naozaj s tou nediskrimináciou, lebo teraz možno by som mohla nadviazať na tú históriu, že v roku 2006 bol prijatý dohovor o právach osôb so zdravotným postihnutím, ktorý prijali takmer všetky štáty sveta. Slovensko podpísalo a ratifikovalo dohovor v roku 2010 a tým sa vlastne vlády, lebo to podpisuje vláda, podpisuje prezident, sa zaviazali, že budú ten dohovor používať. Čiže to je ľudskoprávny dokument, v ktorom sú zadefinované tie povinnosti štátov. A vlastne týka sa to všetkých oblastí života. Preto hovorím, že je to tak široko postavené. Áno, tá naša architektúra, alebo ten urbanizovaný priestor je vyslovene malá časť. A netýka sa to len prostredia, ale vôbec celého toho bytia toho človeka. Hej? Čiže sú mu tam garantované nejaké práva. A prístupnosť je hneď jeden z prvých článkov, pretože keď je prostredie neprístupné, tak sú tomu človeku odobraté rôzne práva. Že ten prístupnosť je ako keby prerekvizitou pre naplňanie ostatných článkov dohovoru. Pretože keď napríklad je bariérová škola, tak ten človek nemá prístup ku vzdelaniu. Hej? Alebo je bariérová nemocnica, nemá prístup ku zdraviu. Hej? Alebo no proste naozaj, alebo kultúra, voľný čas. Dokonca je tam hovorené o tom aj, že historické objekty musia byť bezbariérovo prístupné, lebo ten človek má právo na to, aby takisto vnímal tie národné kultúrne pamiatky tak ako ostatní ľudia. Čiže stále ten dohovor je tu na to, aby sa snažil dostať na jednu úroveň človeka so zdravotným postihnutím s tými ostatnými ľuďmi v spoločnosti. Zaujímavé, lebo v podstate ja si myslím, že väčšina ľudí a myslím, že určite aj architektov to vníma ako keby otázku nejakú stavebno-technickú. A ono asi najskôr si treba zodpovedať, ako to je, že ako. A potom si treba zodpovedať otázku najprv, že prečo. A lež sa dostaneme k tej stavebno-technickej, tak si asi fakt treba zodpovedať, že začína to otázkou ľudskoprávnou. Áno. Lebo keď si zodpovieme správne otázku ľudskoprávnu, tak to stavebné technické bude už len, však je to samozrejmosť, už len vymyslíme ako. Lebo keď si nezodpovieme tú prvú otázku, že to treba, lebo to je otázka ľudskoprávne, tak potom na čo ja tu špekulujem s nejakými rampami alebo s niečím, pre koho to vlastne robím. Preto si musí najprv zodpovedať tú prvú otázku, aby vedel, že pre koho a prečo ho robí. Áno, a vlastne keď sa dostaneme teda k Európskej únii, lebo zase nadväzujem na tú históriu, tá Európska únia ako taká prijala dohovor. Čiže nie len štát prijal dohovor, ale aj Európska únia ako celok. Čiže všetky európske dokumenty a nariadenia súvisia aj s touto
s týmto dohovorom. Takže takisto ako napríklad, keď hovoríme o zelených budovách a o tej Green Deal, tak takisto aj tento dohovor sa premietol do legislatívy Európskej únie a je to na rovnakej úrovni možno, ako sú tie klimatické otázky, lebo toto je sociálna udržateľnosť, to je ako ekologická udržateľnosť a téma prístupnosti je sociálna udržateľnosť. Ďakujem, že ste premostili. Teraz, keď sme si vysvetlili, čo to teda ten univerzálny dizajn je, že sa to netýka teda len, nie je to otázka stavebno-technická a nie je to otázka len, povedzme, architektúry, ale je to v zásade ľudskoprávna záležitosť. Tak poďme teda, keďže my sa tu venujeme adaptácii na klimatickú zmenu a budovaniu odolnosti voči klimatickej zmene, takže prečo ja som chcel, aby ste tu boli hosť a prečo som sa o tejto téme chcel rozprávať. V zásade ja som mal jeden dôvod a my spolu predtým, ako sme sa tu začali rozprávať, vy ste mi ešte načrtli inú tému, ako tieto dve témy prepojiť, alebo iný spôsob, ako prepojiť. Tak teraz by sme k tomu prišli. Najprv by som povedal začneme teda tou mojou, nasledovná. Keď sa vrátime do histórie univerzálneho navrhovania. Vy ste teda podali, že v 80. rokoch na Slovensku sú to roky 90., koniec rokov 90. Tak v tej danej dobe bola situácia, kedy to bolo považované za nejakú zbytočnosť, alebo na čo kto vymýšľa, na čo to je dobré, pre koho to vlastne robíme a bolo to považované ako za nejaké že nutné zákonné zlo. Áno. A ja verím, že za tých, povedzme, 30 rokov sa to vyvinulo do situácie, kedy je to považované za absolútny štandard a malo by tento spôsob uvažovania byť, a predpokladám, ale dúfam, že väčšine spoločnosti a určite architektom je to úplne prirodzené, že veď predsa to nemôže byť inak. Je to úplný štandard, áno? A ja si myslím, že nejaký podobný historický vývoj nastane aj čo sa týka navrhovania pre odolnosť alebo budov odolných voči klimatickej zmene, že to, čo dneska vnímame ako nejaký zelený výstrelok, udržateľný proste nejakej menšej skupiny nadšencov, že niekedy takto o 30 rokov to bude absolútny štandard a nikto sa nad tým ani nebude zamýšľať, že či vôbec má nad tým uvažovať alebo nie. To znamená, že skúste nám teda priblížiť ten vývoj toho univerzálneho navrhovania, že aké to bolo, ako ste to presadzovali, alebo ako ste to komunikovali, lebo podľa mňa presne na príklade univerzálneho dizajnu to by navrhovanie pre klimatické zmeny by vyslovene ten proces mohli okopírovať, kde sa za 30 rokov je veľa, hej, ale minimálne nastala tá situácia, že z nejakého nepochopeného výstrelku sa stala absolútne bežná štandardná záležitosť. Ja som vám aj v aute, keď sme sa myšli hovoril, tak ten príbeh, že ja keď som v 99. končil architektúru, tak a mal som teda jeden z predmetov univerzálne navrhovanie, tak tam bol taký príbeh, ja už nepamätám to úplne presne, ale bolo to založené na tomto, že nejakí doktoranti obvolávali stavebné úrady kvôli vyhláške, ktorá sme si upresnili teda v aute, že to bolo, že vyhláška bola platná od 96. tá prvá o navrhovaní pre osoby so zníženou schopnosťou pohybu, že ako ho teda vyžadujú pri stavebných konaniach. A že v drvivej väčšine odpoveď, keď obvolali všetky stavebné úrady, tak v drvivej väčšine dostali odpoveď, že ani nevedia o existencii tej vyhlášky. Áno. To znamená, že od tejto situácie, že 3 roky po platnosti vyhlášky stavebné úrady o nej nevedeli, sme sa dostali do situácie za nejakú dobu, že všetci navrhovanie prístupné pre všetkých považujeme za normálne. Áno? Takže popíšte nám teda ten historický vývoj udalostí, že ako sa to dostalo. Tak možno, že bolo by korektné asi povedať, že nie je to ešte stále celkom normálne, lebo sa stále stavajú bariérové stavby. Aj sa schvaľujú bariérové stavby. A je to naozaj veľmi náročný proces. Čiže my sme začali tým, že začali sme vyučovať na fakulte architektúry a dizajnu univerzálne navrhovanie, čiže sme pripravovali študentov do praxe. Ale často sa stávalo, že povedzme prišiel študent do nejakého ateliéru, kde bol nejaký starší architekt, ktorý povedal, tu nie sme v škole, čiže nebolo to vždy až také samozrejme. A trošku možno, že aj ten systém, ako bol legislatívne nastavený v tom
minulom zákone o výstavbe nemal nastavený ten kontrolný mechanizmus tak, aby sa tá bezbariérovosť v niektorom štádiu kontrolovala. Hej. Čiže máme 3000 stavebných úradov. Mnohokrát tí úradníci ani nemali vzdelanie v oblasti výstavby, čiže ani nekontrolovali, povedzme, ten projekt ako taký, len kontrolovali, že či má všetky prílohy, ktoré má mať. Čiže tá bezbariérovosť sa nekontrolovala. A my sme naozaj dosť s tým bojovali. Ale robili sme rôzne seminári, dokonca ma prizývali aj dvakrát som bola školiť stavebných úradníkov, pretože stavební úradníci musia tiež prechádzať nejakým celoživotným vzdelávaním. Takže vtedy som bola veľmi prekvapená, že tí stavební úradníci, ich tá téma veľmi oslovila, aj mali o tú tému záujem a boli vďační, že sa takéto vzdelávanie robilo, ale nie je to úplne nejaké zabehnuté. Hej? Či nie je to nejaké systémové opatrenie, ktoré by sa stále opakovalo. Čiže nemyslím si, že bol nejaký systém. Až teraz, keď sa prijal nový zákon o výstavbe a zákon o územnom plánovaní, tak sme sa dohodli, ale tiež neviem presne ešte, či to bude fungovať, lebo to je vec vyhlášky, ktorá ešte nevyšla, že má sa zaviesť tzv. Vyhlásenie projektanta o tom, že tá stavba bude bezbariérovo prístupná. Lebo znovu sa nedá nejakým spôsobom dosiahnuť to, aby ten úradník kontroloval ten súlad projektu s tou legislatívou. Čiže keď aspoň sa teda domnievajú, lebo to sa robilo v spolupráci s Úradom pre územné plánovanie a výstavbu, že keď ten projektant také vyhlásenie podpíše, tak automaticky sa zaväzuje alebo nejakým spôsobom vyhlasuje, že to dodržal. Hej? Čiže keď to vyhlásenie nebude pravdivé, to môže mať aj nejaké... No, môže mať nejaké právne následky, lebo je to ako čestné vyhlásenie. Je to niečo také ako čestné vyhlásenie. Áno, na úrovni čestné. Čiže teraz, keď sa pripravuje tá nová vyhláška o bezbariérovom navrhovaní a užívaní stavieb, teda ona už je napísaná, len teraz má ísť do medzirezortného pripomienkového konania, tak tam je ako posledná časť je tam práve to vyhlásenie o bezbariérovom navrhovaní a užívaní tej stavby. Takže to vyhlásenie bude prílohou projektovej dokumentácie. My sme veľmi chceli, aj aby sa presadilo aj to, aby sa riešili niektoré veci detailnejšie, pretože keď máme mierku 1:100, tam sa mnohé tie bezbariérové riešenia ani nedajú posúdiť. Čiže aspoň v niektorých priestoroch by pomohlo to mierkové prehlbenie, lebo hodnotíme eurofondové projekty, že či sú tie požiadavky na tú prístupnosť dodržané a nie vždy sa to dá celkom dobre skontrolovať. No. Takže boríme sa s tým aj my, že nie je to až taká samozrejmosť u nás ešte to dodržiavanie tej legislatívy v tejto časti prístupnosti. Dobre, ale to je ako keby dodržiavanie tej legislatívy, ale vy s tým, že sa stretávate povedzme s tými architektami. Vy ste presvedčená o tom, že to nebýva ako keby, že to nie je v nejakej mentálnej výbave drvivej väčšiny architektov, že toto považuje dnes už za samozrejmosť. Samozrejme potom do toho vstúpi investor alebo vstúpi do toho nejaké okolnosti, ktoré mu to znemožňujú, ale že niekde na tom začiatku pri tom spôsobe uvažovania, že to považuje jasne, to tam musí byť, len teda možno niekto do toho vstúpil. Určite, že sa to stále zlepšuje. Hovorím, že ja sa tým zaoberám zhruba tých 20 rokov, aj možno 25 už za chvíľu bude, ale stále sa posúvame vpred, ale takými pomalými krokmi, že tí architekti súčasní omnoho viac majú informácií, aj možno, že dostupnej literatúry o tom, aj sú viac presvedčení o tom, že sa to musí robiť. Hej. Čiže určite sme sa dostali na vyšší level, ako to bolo v roku napríklad 2005, hej, alebo 2010. Takže ten posun ako nemožno zaprieť. No. Druhý, to prelínanie toho univerzálneho dizajnu, druhé prelínanie univerzálneho dizajnu a teda adaptácie na klimatické zmeny, to je to, čo sme sa bavili pred týmto rozhovorom, je nasledovné. Že v rámci budovania odolnosti budov, miest, v rámci adaptácie na klimatické zmeny, na klimatickú zmenu v jednotnom čísle, na klimatickú zmenu,
bude dochádzať k nejakým stavebno-technickým zásahom, či už do budov, alebo do urbanizovaného prostredia. Áno. Cieľom samozrejme bude znižovať energetickú náročnosť budovy, zvyšovať odolnosť voči prehrievaniu, dajme tomu možno voči vetru. Každopádne v urbanizovanom priestore to bude znamenať veľa zásahov povedzme do ulic, chodníkov, v tom zmysle, že musíme začať narábať s tými dažďovými vodami, musíme ich zadržiavať, musíme umožňovať čo najviac vsaku v tom mieste, kde ten dážď dopadne, aby minimum išlo vlastne do kanalizácií a odtekalo z územia preč. Áno? A teraz je vlastne tá situácia, čo sme sa bavili, že keď už sa ten zásah robí, preto som práve povedal, že väčšina tých ploch bude snaha, aby tie plochy boli vodopriepustné. Vodopriepustné logicky znamená niečo, že sa potom horšie bude chodiť ako po betóne, po asfalte alebo po zámkovej dlažbe. Áno? Čiže tieto dve veci ako keby na seba trochu narážajú a skúste teda, že aké také nejaké pravidlá by mali byť pri tomto dodržané, aby sme stále zachovali aj tie parametre pri tej adaptácii na klimatickej zmeny, stále zachovali aj v plnom rozsahu aj tie parametre univerzálneho dizajnu. No určite, ako ste aj vy naznačili, že keď sa robí nejaká plocha, kde sa robí nejaká zatrávňovacia dlažba, musí sa prihliadnať na to, že či sa tam dá chodiť napríklad s kočíkom, s detskou buginou, ktorá má malé kolieska. Lebo to je asi každému lepšie predstaviteľné, lebo niekedy ten kočík tlačil. Že proste tie malé kolieska sa väčšinou veľmi ťažko tlačia, keď sú tam veľké škáry alebo veľké medzery medzi tou dlažbou sa môžu zapadať tie kolieska. Tu by som do toho vstúpil, že tam by pravdepodobne návrhári tých bugín mali sa nad sebou zamyslieť, a nie tej dlažby. Ale napríklad tie invalidné vozíky majú tie predné kolieska také malé práve preto, aby sa dobre manevrovalo s tým vozíkom. Čiže nejde to celkom urobiť tak, že by boli tie kolieska nejaké väčšie. A potom ešte napríklad mala takú tému zaujímavá s robotmi, že roboty takisto majú kolieska, čiže malé kolieska, všetky roboty. Čiže aj to prostredie, keď hovoríme o budúcnosti, môžu v budúcnosti užívať nejakí roboti a tí tiež budú potrebovať bezbariérové prostredie. Ale to som trošku odbočila. Čiže my vždy hovoríme, že keď je tam nejaká plocha, ktorá má prepúšťať vodu, vždy by tam mal byť nejaký pás priechodný aj pre tých chodcov. Čiže ktorý by nemusel byť úplne asfaltový, ale napríklad z tej zámkovej dlažby, ktorá do určitej miery priepustná je. Ale sú tam menšie škáry. Čiže my hovoríme, aj sme dali do tej výhlášky, navrhli sme, lebo však hovorím, že ešte nie je prijatá, že tá škára by nemala byť väčšia ako 1 cm. Ako náhle je to už väčšia škára, už sa tam napríklad aj palička môže tomu seniorovi zapichnúť do tej škáry. Čiže keď hovoríme o tej skupine tých užívateľov, tak všetci, ktorí majú nejaké kolieska, teda aj ten kufor má nejaké kolieska, alebo sú to nejaké palice, barly a podobne. Čiže všetky tieto, alebo ženy, keď majú opätky, aj tie sa tam môžu vylomiť, keď je teda väčšia škára. Že to je naozaj, stále sa my na to pozeráme ako na to široké spektrum užívateľov, ktorí potrebujú, aby tam bol aspoň nejaký pás pevnejší, kde nie sú tie škáry také veľké. No to univerzálny dizajn teda zahrňa veľkú škálu osôb, keď sme práve zahrnuli vysoké podpätky do toho. Áno, to tiež je užívateľ. Zahrnuli 50% obyvateľstva. Áno, to je tiež užívateľ, lebo keď si zoberieme, že v tých historických centrách, kde sú klasické dlažobné kocky, tak tam sa veľmi zle chodí. Každá žena vie, že sa tam veľmi zle chodí s opätkami. Ale keď sa pozrieme napríklad do západnej Európy, tam to už majú dávno vyriešené, že v tých historických jadrach tiež vkladajú pásy chodníkov napríklad veľké kameninové bloky, kde teda tie škáry nie sú také veľké. Čiže niečo podobné je potrebné zaviesť aj v tom prostredí, že nemusí to byť súvislá plocha, môže mať škáry, ale nemali by byť tie škáry väčšie ako 1 cm, aby sa to dalo používať väčšej skupine tých užívateľov. V tom prípade také plochy, že napríklad na miesto spevnenej plochy, či už je to zámková dlažba alebo betón, používať štrk
pretože bežný človek dokáže po ňom prejsť, ale zároveň je vodopriepustný. Ale kolieska sa tam môžu zabávať. No veď práve, to chcem práve povedať, že vždycky v podstate z nejakého bodu A do bodu B alebo z bodu C do bodu D nejakú takú krížom cez tú štrkovú plochu by mal viesť nejaký, nechcem povedať, že úplne že celý chodník, hej, ale nejaký pás práve na to, aby tento mohli použiť osoby, proste, ktoré potom štrku nedokážu prejsť. Aj som sa stretla s tým, že nechcem konkretizovať stavbu, že pri plavárni urobili parkovisko s veľkou zatrávňovacou dlažbou betónovou a museli, lebo sa sťažovali užívateľia, dodatočne už keď bola stavba skolaudovaná, že nedokážu ísť na tú plaváreň napríklad s malými deťmi alebo tí ľudia s vozíkmi, tak naozaj pri tom parkovisku museli urobiť ten pás spevnený, kade tí chodcovia sa dostali až ku vchodu do budovy. Že ako funkčne nefungovalo to. Naozaj veľa tých užívateľov bolo nespokojných. Že sa im nedá používať ten kočík napríklad, keď idú na kúpalisko alebo na plaváreň. Jedna z tém pri adaptácii na klimatické zmeny je teraz taká veľmi aktuálna téma je obnova bytového fondu. A to sme sa práve to, keby ste ešte o tom porozprávali. Možno, že ešte by som aj to spomenula, ak by som mohla v tom verejnom priestore. Nie je to len o tých vodozádržných opatreniach. Ale veľký problém napríklad pri týchto eurofondových projektoch, aj sme na to upozorňovali, je to, že sa rieši jeden čiastkový problém. Napríklad sa upravuje nejaký vstup do budovy a celé, poviem príklad, je to svahovitý terén, kde sa v rámci tých ekologických opatrení odstránia napríklad aj schody a urobia sa úplne nové nejaké záhradné krajinné úpravy, ale nerieši sa tá prístupnosť. Čiže investuje sa veľa peňazí z nejakého fondu na odstránenie nejakých environmentálnych záťaží alebo riešenie problémov, ale napriek tomu, že tá legislatíva existuje v tej oblasti prístupnosti, tak urobia znovu to prostredie bariérové. Čiže ja si myslím, že keď sa rieši niečo z akýchkoľvek zdrojov, tak by sa malo myslieť na to, že už nech sa to rieši komplexne. Nech sa vyrieši s jedným vrzom, ako sa hovorí, viac problémov naraz. Takže toto sa mi zdá byť trošku nesprávne, keď sa neuvažuje nad tým odstránením tých problémov komplexne. A keď hovoríme teda o tých bytových budovách, je to veľmi podobný problém, pretože keď sa robí komplexná obnova bytového domu, tiež by sa malo myslieť na tú prístupnosť. Trošku je to problém v tom, že väčšina bytových domov na Slovensku je v súkromnom vlastníctve a je veľmi ťažko presvedčiť súkromných vlastníkov, že majú myslieť na prístupnosť. Že sa to není to nikde nejako nariadené. Ale napríklad my sme v tej výhláške dali také ustanovenie, že keď sa napríklad menia v rámci zmeny stavby, keď sa menia stúpačky v bytovom dome, že by sa malo myslieť na to, že aby sa tam dala v každej kúpeľni urobiť bezbariérová sprcha. To znamená urobiť odbočku z vane a pripojiť ju na ten kanalizačný zvod pod úrovňou podlahy. A je to hlavne preto, možno, že sa to niekomu môže zdať byť nejaké príliš prísne, ale vzhľadom na opatrenia ministerstva práce, keď prijali úplne nové zákony o sociálnych službách, o financovaní sociálnych službách, o posudkovej činnosti, tak to smeruje k tomu, že ľudia budú v budúcnosti o mnoho viac opatrovaní vo vlastných bytoch ako v zariadeniach. Lebo naozaj ten sociálny systém je veľmi drahý a stále je viac a viac ľudí vo vysokom veku, však každý počul o starnutí populácie. Čiže ten bytový fond na Slovensku absolútne nie je pripravený na opatrovanie tých seniorov v domácom prostredí. A v rámci tej komplexnej obnovy bytových domov by sa na to naozaj malo myslieť, lebo povedzme za 20 rokov bude tých seniorov raz toľko, ako je ich teraz, aj v pomere ku mladým ľuďom. Takže je to naozaj veľký problém, ktorý sa nerieši celkom tak, ako by som si myslela, že by sa mal riešiť. No. Takže napríklad, keď už sa investujú peniaze do zateplenia a do výmeny výťahov alebo do iných, napríklad výmeny kotlov a podobne, si zavádzajú vlastné kúrenie,
tak by sa malo nejakým spôsobom myslieť aj na to, že by sa mali tie bytové domy sprístupniť bezbariérovo, aby v nich mohli byť opatrovaní ľudia v budúcnosti. Takže to je taký problém. Ale toto, čo ste povedali, to je úplne iný level tej sprístupnosti, lebo keď človek počuje sa prístupniť, tak prvého napadne, že do bytovky treba dať akože normálne funkčný výťah so širšími dverami a rampu. Áno. Vy teraz rozprávate o tom, že každá kúpeľňa by mala byť nachystaná na to, že ho dokážem spraviť bezbariérovo. Áno. My sme dokonca to je teda výzva obrovská. Ale ono to už funguje. Napríklad severské krajiny. Ja som sa myslel, že chvíľu som si naivne myslel, že hovoríte o Slovensku, že ono to aj tak funguje. Okay, ako vo mnohých krajinách západnej Európy majú tzv. Upraviteľné byty. Že majú vyslovene stanovené, že každý novopostavený byt musí byť upraviteľný. To znamená, že sa dá upraviť na bezbariérový, ak by to niekto potreboval. To znamená, že majú vyslovene k tomu normy a legislatívu, že ako má vyzerať kúpeľňa, aby sa dala upraviť pre potreby alebo pre účely užívania aj človeka na vozíku. Čiže sú to také minimálne veľkosti kúpeľní, lebo to není to isté, čo bezbariérový byt. Bezbariérový byt je byt, ktorý sa stavia špeciálne pre ľudí na vozíku. Hlavne, hej. A sú to často, ako poznáme, tie prízemné byty s tou predzáhradkou a podobne. Ale upraviteľný byt je myslený práve pre tú starnúcu populáciu. Pretože tí seniori, keď budú opatrovaní doma, môže sa stať, že bude postupne odkázaný na pohyb na vozíku, tak hneď je potrebné na to myslieť. To znamená, keď ja staviam bytový dom, tak už by všetky dvere mali byť napríklad 80-ky. Dokonca aj dvere do kúpeľne. Aby sa dalo vôbec do tej kúpeľne dostať s tým vozíkom. Čiže to sú také detailiky, lebo tam není toho tak veľa. Musí tam byť podlahový vpust tej kúpeľni alebo predpríprava na podlahový vpust. To je o tom, čo hovorím, tá odbočka do kanalizácie, tá je najväčší problém. A tie širšie dvere. Hej? A keď toto dodržíme, tak každý byt skoro už bude môcť byť nejako minimálny štandard na to, aby sa dal používať bezbariérovo. No lebo v tom prípade, keď takto na to nahliadame, že teda bezbariérové je to, že aby umožnilo seniorovi fungovať doma a keď hovoríte, že ten trend je taký, že bude to tak, že takto bude celý tento sociálny systém založený na tom, že teda zjednodušene povedané, že nebudú teda chodiť do tých domov dôchodcov, keď tak nazvem, ale teda budú doma, tak znamená, tým pádom sa tá bezbariérovosť týka takmer všetkých. Áno, dokonca ten dohovor, alebo hovoríme teraz zase, sa vrátim k tomu dohovore o právach osôb so zdravotným postihnutím, že podľa dohovoru musí byť bezbariérové úplne všetko. Ešte aj priestory pre zamestnancov. Nie len priestory, ktoré sú určené na užívanie verejnosti. Lebo keď to pozeráme na to z toho ľudskoprávneho hľadiska, tak každý má právo sa zamestnať hoci kde, pokiaľ má na to schopnosti. Hej. Čiže máme veľa vysokoškolákov, ktorí sú so zdravotným znevýhodnením. Aj s pohybovým, zrakovým, sluchovým. To znamená, že nikto im nemôže uprieť zamestnanie alebo ich prijať do práce len preto, že nemá prostredie vhodné pre nich. Hej. Čiže teraz v tej novej výhláške, pokiaľ je schopný vykonávať. Ale keď on má na to vzdelanie, lebo tak poviem, príklad je človek na vozíku, ktorý sa nemôže dobre pohybovať, ale hlavu má v poriadku a dokáže vykonávať takú istú činnosť ako alebo vy. Hej. A naozaj je takých ľudí veľa. Tak oni nemôžu povedať, že ale ja nemám bezbariérovú firmu alebo bezbariérové pracovisko, takže vás nemôžem zamestnať. To by bola diskriminácia. Hej. To by ho mohol aj súdiť ten človek potom s tou firmou. Alebo čokoľvek. Čiže to si treba uvedomiť, že prístupné má byť úplne všetko. Nie len niektoré časti. Hej, ako do budúcna. Dobre, a ja by som takto na záver takú nejakú, že aby sme to uzavreli takou nejakou radou, že zoberme si, že je nejaký fiktívny imaginárny architekt, ktorý dostal zadanie, že ide robiť nejaké úpravy súvisiace s adaptáciou na klimatické zmeny. Už má tu informáciu, že existuje nejaký filozofický princíp univerzálneho navrhovania, ktorý dokonca vychádza z nejakých ľudskoprávnych dohovorov, kde, akým spôsobom by mal sa dostať k
tým informáciám, alebo ako by mal postupovať tak, aby naozaj mal všetky, lebo správne sa môže rozhodnúť len ten človek, čo má dostatočné množstvo informácií. Áno, lebo len na základe dobrých informácií môžem spraviť dobré rozhodnutie. To znamená, čo by podľa vás teda mal, kde by mal začať, čo by mal byť krok číslo 1, ísť sa niekam poradiť, kontaktovať fakultu, alebo ako by to mal uchopiť, lebo férovo nemôže každý vedieť naozaj všetko a stále držať v hlave všetko. Hej? Človek sa musí byť schopný ísť niekde poradiť. Áno? Lebo čím viac hlav, viac rozumu. Čiže čo by mal podľa vás urobiť? Krok číslo 1. Ako optimálne by bolo, keby našiel odborníka, ktorý mu dokáže poradiť a napríklad odkonzultovať tú projektovú dokumentáciu. Ešte predtým, než žiada o stavebnú Áno, ale teraz sa bavíme, že odkonzultovať z hľadiska univerzálneho dizajnu. To by bolo teda, poviem, že okrem vás ešte kto na Slovensku? No, veď to je ten problém nesystémový, pretože tým, že není v legislatíve zavedený kontrolný mechanizmus ešte doteraz, tak vlastne nikto nemá potrebu sa ani radiť. My napríklad ako naše pracovisko na Fakulte architektúry a dizajnu sa voláme CEDA, Výskumné a školiace centrum bezbariérového navrhovania. My poskytujeme konzultácie, aj robíme napríklad audity prístupnosti, aj rôzne iné činnosti, aj projekčné činnosti, lenže je nás málo. Keby teraz sa všetci začali na nás obracať, my nemáme kapacitu na to, aby sme dokázali všetkým vyhovieť. My sme navrhovali aj tomu úradu pre územné plánovanie, aby na každom úrade mali nejaké poradenské centrum, že my sme vysoká škola, my vieme vyškoliť tých odborníkov, ktorí by dokázali to poradenstvo poskytovať. Hej. Tak zatiaľ to ale ešte nie je doriešené, ale myslím si, že ak by skutočne sa žiadali tie vyhlásenia, tak bude aj väčší dopyt na tom trhu po tých odborníkoch. No nie, jasne. Lebo ako náhle on to vyhlásenie má urobiť, tak mnohí sú takí, že si povie, no ale tak ako ja môžem dať vyhlásenie, keď som si není istý, či je to dobré. Hej? Čiže ja predpokladám, že ten dopyt bude a my sme schopní vyškoliť tých odborníkov v každom kraji, poviem príklad, aspoň dvoch na začiatok, hej, ktorí by mohli tie konzultácie poskytovať. Len otázka je tá, že kto... povedať 20, by to bolo také relevantnejšie číslo, by prišlo 20. Ja hovorím o jednom roku na začiatok. Hej. A potom podľa tej potreby by sa ich dalo vyškoliť aj viac. Len momentálne je situácia taká, že ten dopyt nie je až taký veľký. A tí ľudia, napríklad my sme aj vyhlásili na webovej stránke, sme v rámci celoživotného vzdelávania ponúkli taký kurz, že tvorba bezbariérového prostredia, a sa nám nikto neprihlásil. Lebo to je presne ako na trhu. Keď je dopyt, tak... Môže byť ponuka. Áno, môže byť aj ponuka. Čiže zatiaľ nemajú potrebu to konzultovať, ani architekti, a skôr projektanti, si myslím, lebo aj to je tá vec, že na Fakulte architektúry a dizajnu sa učia študenti o univerzálnom navrhovaní už od roku 1995 na Fakulte architektúry. Súhlasím. Ale na stavebnej fakulte sa neučia vôbec. Hej? Čiže väčšiu potrebu konzultovať s nami majú stavební inžinieri viac ako architekti. Lebo tí architekti nejaké základy už majú. Takže my napríklad, keď nás niekto osloví, tak my poskytujeme aj konzultácie alebo robíme aj semináre. Komora architektov nás požiadala, aby sme urobili taký seminár o univerzálnom navrhovaní, aj Komora stavebných inžinierov. Čiže na tej webovej stránke aj jednej, aj druhej komory sú tie videá z toho semináru, takže dá sa tam dopočuť také základné informácie. Áno. Napríklad aj keď sa robia výzvy eurofondové, takisto nás žiadajú, aby sme robili tie semináre. Tak sme napríklad na ministerstve práce sme robili niekoľko takýchto vzdelávaní, že ako sa majú navrhovať tie zariadenia sociálnych služieb, aby splňali tie princípy univerzálneho navrhovania. Lebo teraz to je podmienené, tie eurofondy sú podmienené tým, že musia splniť tie princípy. Áno. No a to už máme motiváciu. Áno. Vyslovene Európska únia tam má tie ex ante kondicionality, to znamená, že čo musí tam byť splnené, aby vôbec tie peniaze sa mohli použiť. Hej? Čiže to isté, ako je tie ekologické, sú tam povinnosťou, že teraz napríklad musí, keď je rekonštrukcia, tak musí ušetriť 30% energie, tak to isté je aj, že musí byť ten objekt prístupný a nemôže byť diskriminačný. Sa to kontroluje vyslovene na to odbor na ministerstve práce, ktorý sa zaoberá tou nediskrimináciou a rovnosťou mužov a žien, čiže každý projekt v podstate by sa mal kontrolovať. A oni si na to najímajú odborníkov
aj z praxe. Hej? Čiže, alebo napríklad na ministerstve kultúry majú dotačnú komisiu na debarerizáciu kultúrnych zariadení. Hej? Čiže aj tam teraz idem robiť seminár. Hej? Čiže my sa snažíme tie semináre robiť, ale aj tak to ešte není celkom dostačujúce. Bolo by potrebné, keby sa tou témou zaoberalo viac ľudí. No. Tak uvidíme, či tá vyhláška, keď vyjde nová, a to vyhlásenie, ak teda bude platné, že či ten záujem bude väčší u tej odbornej verejnosti. No. Aby sme mohli tých odborníkov vyškoliť viac. No. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Myslím, že som sa veľmi veľa dozvedel a asi to... Musím povedať, že bohužiaľ, že asi bude to nutnosť kvázi sa v tejto téme dozdelať bude buď spôsobená tým, že architekt bude musieť podpísať vyhlásenie na úrovni čestného prehlásenia, alebo sa vrátime teda zase k téme eurofondy, že rozhodovať budú zase, že peniaze až na prvom mieste. Áno. Dobre. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja za pozvanie.